Ešte. Dokud sa to nevybije, jasno. 4, 3, 2, 1, poďme. Bol tretí. Jeden. Dva. Tri. Jožo! Ktoň sa snaží. Šesť. Tak ja sa snažím. Sa snažíš robiť zle. No. Šesť. Konečne ma človek šancu zabojovať. Sedem. Sorry, osem. Goríte, kaputovo. Deväť. No, som za prírode sa vydal. 10. No ešte aj z multak ma... Simona, ešte aj z multak ma predbehol kvôli tebe. Čo tam stálo, zavádzalo? To čo si teraz oslavil 4. miesto? Jaké štvrté, som bol druhý. No dobre, no. Však ja už som skončil. Aha.